Čo myslíte, aký je život výživového poradcu? Rozhodne zdravý a veselý. Vďaka klientom, ktorých mám nesmierne náročných, som nútená neustále sa vzdelávať, neustále navštevovať rôzne kurzy, semináre, stretávať sa s ľuďmi, s ktorými sa môžem o svojich potrebách a takisto potrebách svojich klientov rozprávať, a to je naozaj super. Čo je ale najkrajšie, že tá spätná väzba od klientov ma neustále motivuje zlepšovať sa, študovať, posúvať sa dopredu, dokonca naučiť sa aj perfektne variť, čo oceňuje konečne aj rodina. Ale čo je dôležité, že bez tých klientov by som to naozaj nezvládla. Takže ďakujem za motiváciu, za inšpiráciu, za to, že ste, a za to, že ste poriadne nároční.